I guess, bro. Nazdar ľudia. Vítam vás u ďalšieho videa. Yes. Máme Belovlandiu a Minecraft. Ale povedal takú jednu ďalšiu vec. Chcem vám poďakovať. Môže sa zdať. Mám niečo s hlasom Phasmophobia ľudí. Fest. To sa ospravedlňujem, ale chcem vám poďakovať. Pretože 20 odberateľov. Aspoň včera. Hej, 20 odberateľov. Takže vám ďakujem za všetko. Ľudia. Fest mi pomáhate a ďakujem za podporu, hej. Loki, aby som viacej kričal, iba ani nemôže moc, lebo bude problém. Hej, oni ma potom vlastne akože ričam a tak ďak. Povedzme si, že urobia nepríjemné veci. Ale ďakujem vám veľmi pekne, ľudia. Hej, bolo to naozaj čosi nádherné sa pozerať na to a vidieť, že ja pri tej poslednej Subnautike bol taký chlapík, taký pán, taký človek, ktorý si povedal, že hej, napíšem pekný koment. Teda, ďakujem vám, pane. Ďakujem vám, pretože váš koment spravil celý deň, a nielen deň, celý, a možno povedať týždeň. A nie si jediný, pamätám si ešte na také jedno video, to som vedel, že fest dlho dávno. Ja mám nič. Nemám svetlo, nemám uhlie. Fest dávno a pamätám si, jak taký ten človek napísal, že jo, ty si môj najobľúbenejší youtuber. Som ešte natáčal let's play. Takže no, teraz natáčam tiež let's play, ale to bol môj Survival World, ktorý už ide natáčať pekne dlho. Ale ma to nebavilo moc. A niekedy sa k tomu vrátim. Hell no. Monster Hunter. Kokos, to sa moc rýchlo. Dávaj. Hobečky, ty vole. Ty kokos. Laškyvo. Toto texture packu som ešte nevidel laškyvo, tam možno pôjdem. Nemám možno. No ľudia, už sa blížia prázdniny. Viete, čo to znamená? Menej videí. Ja idem na strednú teraz a je to veľký problém. Akože konečne idem na strednú, hej. Nemám rád svoju základku a som veľmi rád, že idem preč, ale low-key idem na internát, to znamená, že akože budem bývať v tej škole. Iba na víkendy dojdem. Kamo, mohol z toho padnúť, že 3 vlny? Čo? Tam bude taký axolotl. Ale je na internát, to znamená, že jednoducho budem iba cez víkend chodiť domov. A to znamená, že menej videí. By to ľúto, ľudia. By to ľúto. Vieš, že to asi nikomu je, aj možno tým dvom čavom. To nie je úplne jedno. Ľudia, veľmi vám ďakujem za podporu naozaj. Ale we need to lock in. Chápeš, ani som si to neuvedomil, že hej, keď som začal, že kámo, však 20 odberateľov, to nie je nič moc. Hej, ale teraz ty kokos
teraz keď to vidím, že koľko to vlastne stojí vôbec dostať tých 20 odoberateľov, tak to je úžasné. Hej. Je to bomboklep. Chcem to späť upnúť. Ja som veľmi impatient guj. Takže späť upneme tento spooky scary skeleton process. To máme no. Aha, Bellowland. Máš tu Bellowland. Klient. Čo robím? Čo? Čo? No. Bellowland. Počkaj, čo? Mám pocit, že som to posral. Fauna! Umbrella man. Close? Spawn. Goodbye! Goodbye! Dovi! Oh! Toto je Loki Goated, ale si to zober, že Wanamera. Toto je tuf. To možno bude thumbnail. Sa to bieli postupne, ako ideš vyššie, ono sa to bieli. A neviem kde. Chcem spadnúť. Uvidím. Aha, tak to robil to isté, čo keby som spadol, lebo ja som to užal. Čo je toto? Jo. Never im nie sú vinní. Nie sú vinní z ničoho. Oni proste hádžu vinu na niekoho a ako to robili mne. Je to toto isté? Hej. A akože kol sa mi bude hodiť. Ale nerobím si srandu, nejde to na toto. Kámo, vidíš to? Čo to robí? Jeden z týchto smiechov raz budeš počuť, keď budeš počuť bitie srdca, nájdi úsmev toho, pozri sa na to a uvidíš a nájdeš, čo to robí tá hudba, a nájdeš svoju cestu. Tento jeden chce, aby si bol ticho, keď sa zjaví. Drž sneak, keď to bude. Akože sneak, že... Sneak, tak? Alebo to je shift? Najem sa. Chod naspäť. No asi už naspäť nemôžem ísť. Čo myslíš, takto mám? Díky, bro. Poď sem! Tam, kamo, ja som tam videl ten hitbox. Ja sa držať steny.
Kurátorčka. Takže on keď sa zasmeje, tak sa mám na neho pozrieť. Ale hovno vidím. Jou! Je tak! Aha, takže mám držať teda akože shift. Ale hudbička je low-key goated, to si predstavujem... Neviem kde. Dúfam, že sa nevraciam. A to by nedával zmysel. Dobre, možno, že sa vraciam. Oh! Oh! Holy! OK. A čo som mal spraviť, lebo som držal ten sneaky bound pri mne. Nemal som sa hýbať, že vôbec? No poď sem toto skúsiť. Veľká beštia ťa čaká dole dole čaká, keď tvoje srdce bude byť rýchlejšie, je to blízko, môže sa to rozbehnúť a ničiť steny, budeš mať výhodu, že si face to face, one on one. To je čo je výhoda, ale ak to môže... Ja nemám iron. Ja to bolo vlastne minulé, nemám iron aj. To neviem čo je. Opa! Hoj bombo. Hoj bombo. Aha, takže... I'm not reading all that. Dobre, mám pocit, že toto je moje srdce. Hej, toto je 100% moje srdce. Tak chalan je, že mega rýchly. O! Dobre. Jaké byty, čo ti dáva? Netuším, čo sa deje. O, fana. Nie! Ale počkaj, to môžem tým pádom zabiť. Idem tam.
Ono to svieti. Nemá sekeru. Oj, bomboklad. Spark of Hope. Spark of Hope that glowed the brighter than any. Stun the colossal creature, its armor attack him. Ja ho môžem zabiť. Som to ja, Alisa. Ospravedlňujem sa za to, že si tu. Naozaj. Pomôžem ti odtiaľto. Ak čítaš toto, som jeden z nich. Ja som sa manifestovala ako posledná nádej do tohto, takže prosím, použij to opatrne. Toto je iFlare a potrebuješ to, je tu to, čo potrebuješ na to, aby si utekol. Aha, a bude to akože svietiť ti na cestu. Za prvé budeš počuť cooldown, budeš to musieť použiť na to, aby si flashol hviezdu. Vráti sa to do tieňov. Druhá, buď opatrný, korunín vplyv hovorí ti, aby si prestal a pokračoval. Ak failneš, tak umrieš. Po tretie, vždycky budeš naháňaný. Tunak, neprestaň sa plaziť. Toto je moja posledná nádej, prosím, urob dobre. Takže budem počuť cooldown, hej? Oko. Ver mi. Nejdem to čítať, Markit. To bolo neslušné odo mňa. Dobre som to použil? Ja neviem. Asi hej. Tak toto je to najviac stresujúce. Otvoril sa oko. Dobre, takže to je všetko tým pádom. Asi. Stichuje sa tá hudba. No! Bloop! Fanna! Nebolo to také strašidelné. Kde si? Ja som kreatívny.
Teraz proti nemu nefajtím. To mu baví. Hahaha. Debilku. Som dom. Čo sa ďalej? Čo je watch? Close, deque, status, deque. No watch was dequet. Dobre. Keď dám queve. Lie down and they will come. Dobre. Čo je toto? Dimension face status. Close. Yo! Ty budeš môj kamoš? Budeš môj kamoš? Budeš môj kamoš? Budeš môj kamoš? A tu nemá svoje zbranie. Holy! Máme na Hanky, nie? Ty zmrt. Chceš meso? No. Nechceš meso? Si vysoký. Vysoko je doma kamoš. Chceš niečo robiť? Special plate. Nebavím o to s tebou, kamo. A ja pani. Ďakujem za sledovanie. Oj. Ďakujem za sledovanie Fezvera. A uvidíme sa. Bože, preč? Uvidíme sa u ďalšieho videa. Hej. Win it,